nakonec koupil otcovi? No veď uvidíš, keď si to nájde pod stromčekom. Ja nevydržím. Ale čo si? Toto? Nie. Toto? Tento? Aha. No, tu je nejaký poukaz. Ukáž. Predplatné časopisu Urob sa sám. Urob si sám. Jaj! Inak vybral som niečo aj pre tvoju mamu. Máco, a čo? Miesto na cintoríne. Už som ti povedala, že si majster v dávaní nevkusných darčekov. Čo je zlé na časopise? Urob si sám, on si sám nevie vymeniť ani žiarovku. No, presne, preto sa mu zíde. Ako moje máme miesto na cintoríne, hej? Som praktický muž. Aha, preto som minula dostala kraječ na vajíčka. To mi neho. Potrebovala si ho. Horší darček som v živote nedostala. Áno? Tak tento rok si môžeš vybrať darček sama. Dobrý deň, prosím vás, kde predávajú diamanty? Oproti. Ďakujem vám, teda, ozaj pekne.